Vraskavec ozrutný. Vraskavec Stanke. Ja som skúmal, z čoho má tieto zlobivé vrásky. A ja som na to prišiel. Kto nám tu môže kázať o morálke? Pán Stanke. Aby sme pripomenuli verejnosti. Stanke nafúkal. Minulý rok nafúkal a nabúral. Teraz Richard Stanke píši novým fárom. Krásne fáro. Ešte aj reklamu to má, pozrite sa. Parkuje na zakázanom mieste. Hej, pán Stanke. Proste nadčlovek. Morálna nula. Niktož. Hej. Keď zatiaľ len Stanke pozná trest 0,75 promile. Markíza Stanke po nehode, pri ktorej nafúkal, pozná trest. Nehoda sa stala máji. Herec Richard Stanke má menšiu nehodu ešte máji. Svojím luxusným autom narazil pri jazde do kruhového objazdu. Tam sa to neskončilo. Policajti mu dali fúkať, namerali mu 0,75 promile. Správny orgán uložil vodičovi pokutu vo výške 700 € a zákaz viesť motorové vozidlo na 8 mesiacov. Proste ožran. Ožran. Ináč sa to nedá nazvať. Čiže ožran nám bude kázať o morálke. Ožran bude hovoriť, ktorý tu dáva vzor verejnosti, že nabúra ožraný, bude hovoriť, že kto má odstúpiť. To je niečo neuveriteľné. To je niečo neuveriteľné. Vraskavec ozrutný. Vraskavec Stanke. Ja som skúmal, z čoho má tieto zlobivé vrásky. A ja som na to prišiel. Ja som skúmal pôvod tých vrások pána Stankeho. Ako, aby sme boli jasní a priami. Nebudeme nič zlé hovoriť, hej, lebo my ich máme radi. Richard Stanke žije s partnerom, Štepanom, v šťastnom vzťahu. Na splnenie svojej najväčšej túžby však potrebuje ženu. Proste, aby sme ľudovým jazykom povedali, Stanke má iné sklony v živote, hej, potrebuje k svojim uspokojeniam chlapa, ale zároveň potreboval ženu, ktorá by mu porodila potomka. Ne? No, slušne, hej, všetko slušné. Žiadne krivé slovo na nich nechceme povedať. Takže rád by sa stal dvojnásobným otcom. Richard Stanke našiel šťastie po boku úspešného českého anesteziologa. Štepana, anesteziolog. Kúrik. Ten ho rovno uspí, rozumiete. Homosexuálna dvojica vychováva si. Najnovšie ak uvažuje o ďalšom prihľadku do ich šťastnej rodiny, no tentoraz by to malo byť dieťa známeho herca. Stanke sa netají tým, že by chcel mať s partnerom vlastného potomka. Akože čo? Čo mu dajú? Ja si myslím, že žena, aby porodila, ale sa mi zdá, že oni uvažujú o vložení vajíčok do chlapa. Či čo to, o čom to je? Stanke a Rusín sú šťastnými rodičmi. Chlapca im vynosila lesbická priateľka Katka. A biologickým otcom je hercov, kurý tuto už je zamotané. A práve tento fakt má obrovský vplyv na... No tak toto je morálny vzor mládeže. Súkromie si stráži, na Slovensku je to možné. Osvojiteľom zákon nevylučuje, že by homosexuáli mohli mať dieťa. No tak úžasné. Držíme im palce. Držíme palce panu Stankemu. Nech sa stará Vojtiška a ďalšieho potomka. To je z akého 2017 roku. No neviem, aká je súčasná situácia, nemáme na to čas. Ale musíme sa pozrieť, čože vieme už o Stankovi. Vieme, že šofér ožratý havaroval, vieme, že je obrateného razenia, vieme, že sa prezliekal za ženu, možno preto tu má tieto scény blízke, však si to pozrime. Zúfalá doba si vyžaduje zúfalé nápady a ja som presvedčený, že tento bude fungovať. Prepáčte, madam, kam idete? Ste tu ubytovaná? Stanke! Mohla by som sa rozprávať s riaditeľkou hotela? Toto mu ide najlepšie. Pozrite sa. Ešte aj briadku má. No tak. Takúto dámu stretnúť. Položiť peňaženku a utekať. No ale krasavica. Poďme na to. Toto, proste tieto scény v tom je ako doma. To je proste, to vidíte na tých očiach, to šťastie, ktoré vyžaruje. Toto mu ide. Ale miešať sa do politiky
Takže toto už vieme tiež. Ale ja som skúmal, o čo tu ide. Lebo keď si pozriete, niekedy on úplne ináč vyzeral. Keď si pozriete Richard Stanke, čiže najväčší moralisti sú presne títo. Ale ja keď som pozeral niekedy Richard, no pozrite sa, jak on vyzeral, toto je rok 2011. Žiadna vráska, plná tvár, telo. Pozrite sa. Ani by ste ho nespoznali, že toto je Stanke. Ja som preto po rokoch pokúkam, toto je Stanke, nepoznal. No. Richard Stanke, profil z roku 2011. No pozrite sa. Povedali by ste, že toto je Stanke? A tu už sa začal meniť. Tu už začal chudnúť, cvičiť. Ale takáto tvár, pozrite sa na túto tvár, pán Stanke. Ale pozrite sa na dnešok, tu nie sú ani, no v najlepších rokoch, 55 rokov, Šaľa narodil sa. Hej. Partner Štepan Rusin, krásne niečo, moderné, úžasné. Čo je toto? Ja som nad tým uvažoval. Pozrite sa tie vrásky, hej. Či si to dal urobiť plastikom, alebo či to je prirodzené. Lebo začal cvičiť, sa mi zdá, fitness, všetko. A ja som na to prišiel. Tomu sa hovorí investigatíva, čo teraz uvidíte. Neviem, jak sa to povie v slovenskej terminológii. Ako sa to povie v slovenskej terminológii? Ale to je celá veda. Lips trainer. To si dáte do úst, takto. Si kúpite, dáte si do úst a trénujete ústa. Nechcem byť nejaký veľmi neslušný. A trénujete, pozrite sa na túto. Hej. A trénujete tieto svaly možno, viete, ako keď je ešte aj toho razenia. Či nie je to náhodou z tohto tréningu, lebo keď si pozriete fotky, pozrite sa na to. Keď si pozriete fotky, jak trénovali títo lips trainery, pozrite sa. Hey guys, welcome to my channel. Áno, vítajte v mojom kanáli. Tuto je, no vidíte, tak to aj máme. Ukáž. All the little muscles in your face. Že svaly so, toto. Get out of Okay, now. So you're Že či toto po nociach nerobil, keď trénoval na divadelné scény. Takto. Ukáž. Oh, I can feel the muscles working. Javelin, hej. No pozrite sa, hej, tento kúrnik. Čiže takto cucáci to cucajú. Ďalší taký, pozrite sa. To je niečo úžasné. Tak možno, jak trénoval jak chcem povedať, akože ole, však má toho partnera, hej. Nechceme zasahovať do súkromia, hej, ale jak trénoval proste chápete, čo chcem povedať, hej. Čiže títo ľudia cítia morálne právo usmerňovať politiku. No, hej. No dobre, ideme. Takže tieto rysy, to je proste od toho tvrdého trénovania. Tie tréningy boli intenzívne až prehnané. Hej. Až prehnané. Krásne niečo. Hej. No. Až nakoniec to končí takto. Tento hlásia, Uhrík, to už je štandardný politik, pozor. Ten už má vyhlásenia, toho už vycvičili tom Bruseli. Toho už vycvičili jak koňa. Jak psa. Už ho vycvičili do tejto podoby.